ľudia už veľmi ani nemajú vysoké nároky na to, aký mal byť prezident v tomto štáte, hlavne aby prvýkrát asi nerobil aspoň hanbu. Keby vedel aspoň jeden cudzí jazyk, keby vedel, že Srbsko nemá more a keby povedal jednu vetu súvislé bez brbtu. Čiže mala by to byť nejaká už vyformovaná osobnosť, ktorá bude mať chrbtovú kosť a za ktorej správanie sa my ako národ nebudeme musieť v žiadnom prípade hanbiť. A keby k tomu ešte náhodou pribaril niečo tak ako sympatický vzhľad, kúsok inteligencie a vyžarovanie osobnosti a nebodaj reálne, konkrétne sociálne cítenie, tak to by som bol dokonca šťastný a žasol. Určite si nemyslím, že by to mal byť nejaký zbohatlík, ktorý sa zrazu rozhodol, že ide na prezidenta. Tento nový by iste nemal byť taký, aký boli tí predchádzajúci. Nemalo by mu ísť len o svoj prospech, ale akoby o nejaké vyššie dobro.